Čaute, vítajte pri dnešnom pohľade na Forex Market, teda na budúci týždeň. Som mega chorý a robím vám to z postele na Macbooku, toto video, čiže keď budem kašľať počas videa, tak sorry. A uvidím, či vôbec budem tradovať budúci týždeň a ak áno, tak uvidím, jak mi bude, lebo fakt mi je strašne teploty mám, ale aspoň video vám dropnem pre tých, čo sa chystáte tradovať. Minulý týždeň sme mali cutnuté rates, ale tak ako sa očakávalo, čiže nebol tam nejaký extra bullish bullish impact, proste bolo to podľa očakávania, čo znamená, že akože nejaký, nejaká tá reakcia potom bola skôr bearish, lebo predsa len proste o 0,25 keď sa katne, nie je to nič extra, čiže vidíme, je to nejaký retrace, ktorý je o dosť silnejší pri GIU, čo je teda slabšie a tu môžeme vidieť, ako presne hitlo tú zónu DXY, doslova na pip presne a dostávame nejaký silnejší push vyššie. A tu som teda minulý týždeň vravel, že chcem vidieť, aby sme sa dostali cez tento high, čo sme sa poriadne dostali a vlastne tu boli news a od news ideme už iba nižšie, kedy sa cutli rates. Keď sa pozrieme na daily, tak je to celkom veľký sweep, tá weekly candle closela dosť nízko a teda aj ten supply zone, ktorý som mal vyznačený, vyzerá, že celkom pekne hitlo a možno by sme mohli teraz očakávať aj nejaký väčší retrace. To isté tu, kde vlastne sme, no nemám to vyznačené nejak, ale sa mi zdá, že som na low time frame niečo vyznačoval, že kde by sme sa mohli dostať, ale je to asi jedno, lebo takisto sme tu proste sa dostali cez tento high, čo som mal vyznačený a následne odkedy sa cutli rates, tak ideme iba nižšie. Momentálne teda budem sledovať určite, potrebovali by sme nejaký bearish týždeň na to, aby sme mohli teda očakávať nejaký väčší prepad, čo je niečo, čo by som možno aj teraz čakal, uvidíme, zatiaľ ešte, tu vlastne sme breakli aj daily, tu je daily ešte bullish, GIU už má bearish daily, lebo GIU je dosť slabšie ako euro. Tu sme vlastne sa nedostali ani cez tento high, kde euro vlastne sa cez tento high dostalo, čo by mohol byť celkom veľký bearish SMT, vlastne weekly SMT, pokiaľ nie aj monthly SMT, no jasne. Toto je monthly SMT, ale uvidíme. Nemôžem sa podľa jedného SMT riadiť, ale tu môžete vidieť, bol to pekný sweep. Tento tento supply sme pekne ešte raz fillli, takeoutli likviditu a ja si myslím, že toto by mohol byť nejaký väčší move nižšie, hej. Je to iba začiatok toho move, čiže zatiaľ nemôžem hovoriť úplne jednoznačne, ale uvidíme, čo nám prinesú ďalšie dni, možno aj týždne, uvidíme, čo bude vlastne budúci týždeň, pozrieme aj news. Ináč DXY hitlo túto zónu, je tu silná reakcia, uvidíme. Tu by sme tiež potrebovali proste nejaký silnejší push. Ono z dlhodobého hľadiska predsa len pre dolár je bearish to, že sa cutli rates, ale uvidíme, ako to bude ďalej, tá ekonomika a celkovo to makro sa vyvíjať. Zatiaľ by som kľudne očakával aj teda nejaký push vyššie zo strany dolárov, nejaký hlbší retrace, high time frame od eura, ale musíme teda teraz sledovať, čo bude, hlavne budúci týždeň bude podľa mňa kľúčový. Zatiaľ budem tu tradiť fakt, že intraday asi podľa 4-hodinovej swing structure, ktorá je už momentálne bearish na obidvoch pároch. Sorry, ale plný nos mám, som si musel vyfúkať. Nechce sa mi to strihať potom, čiže som pauzoval OBS, lebo zbytočne to potom katovať, proste sa mi to nechce robiť, čiže takto to riešim, ale ja som teda skončil, no, že teraz budem skôr tradiť ten intraday podľa toho, akým smerom sa budeme uberať v daný deň. Nemám teraz setnutý nejaký clear bias, čiže asi toľko k tomu. Uvidíme,
Uvidíme čo ďalej. Fakt nemám nejaký čistý odhad, ale vyzerá to, že by sme mohli dostať nejaký hlbší retrace, to by znamenalo, dajme tomu, takeoutnutie minimálne týchto lows, no na touchpade neviem ani zakružkovať poriadne, hej, týchto lows a tu napríklad, že by sme tieto lows takeoutli a potom možno išli vyššie. Uvidíme, ale zatiaľ teda očakám, že by sme mohli pokračovať nižšie, ale všetko záleží od toho, ako teda pôjdeme budúci týždeň, možno aj tie ďalšie týždne, ale ideme sa pozrieť teda na news. Dal by sa povedať, že pondelok no news, minimálne počas New York AM sessionu, nič zaujímavé. V útorok máme PMI vlastne na GBP, USD aj euro, čiže to bude celkom volatilný deň. Ten by som asi skôr skipoval, potom máme ešte aj Powell speech o 6.35, čiže to by som asi tiež skipoval. Streda New Home Sales, to by sa dalo si myslím tradiť, to bude úplne chill deň. Mohol by po tých news byť celkom fajn volume, ale nemuselo by to byť nič. Nie sú tam proste žiadne news, ktoré by bolo nejaké mega volatilné. Máme unemployment claims vo štvrtok, čo je tiež z final GDP, čo vlastne počkať do 2.30 a potom by sa to dalo tiež fajn tradiť a v piatok ja nezvyknem tradiť už, ale tiež tam nejaký volume možno bude do tej štvrtej, že od 2.30 začať do štvrtej by sa možno niečo dalo, čiže keby tam bol nejaký pekný setup, tak by som ho možno s nejakým nižším riskom zobral, ale ja budem skipovať teda asi aj pondelok, aj útorok, budem tradiť iba stredu, štvrtok. Už teda dúfam, že aj niečo zoberám, lebo posledné týždne nejako mi utekajú setupy, aj tie, čo chcem zobrať, aj tento týždeň vlastne som tam jeden winning setup mohol mať, ale neviem, nejako, proste som ho nezobral, lebo som overthinkoval. Journaloval som si to potom, vlastne bol to fakt bullshit, to, že som si to nezobral. Bol to celkom pekný setup, ale proste nevedel som sa rozhodnúť, lebo mal som jeden setup na euro short a druhý na GBP long. A akože euro vyzeralo celkom shortable a GU celkom longable, ale boli sme vlastne v 4-hodinovej bullish swing štruktúre, čiže to som sa už naučil zo skúsenosti z backtestingu. Dôležitá vec je proste 4-hodinový swing structure, to znamená tu už sme, môžete vidieť aj breakli, aj ten swing je vlastne napríklad toto vyzerá byť hej, že toto je proste swing, kde už sme breakli teda aj na 4-hodinovom swing structure, kde na GU sme to breakli už niekde tu, hej. A preto teda by som skôr teda teraz sledoval shorty a celkovo proste v smere swing structure je najlepšie brať trady a vtedy je podľa mňa najväčšia pravdepodobnosť, že to bude nejaký winning trade. Respektíve ide viac tá pravdepodobnosť s vami. Teraz moje múdra úplne, keď som na tabletkách, nedáva zmysel, ale čo som si všimol na posledných videách, tak ono to asi nie je tabletkami, ale dobre, snad som povedal všetko dôležité, čiže skôr teraz by som už sledoval shorty, minimálne pod nejaké tieto lows a budem skôr ale asi tradiť to, čo v daný deň tam bude, ja nebudem nejako proste meriť k biasu a nebudem proste sa sústrediť iba na trady v jednom smere. Asi toľko k tomu. Dobre, som povedal všetko a my teda v stredu už asi budem tradiť, to už verím, že bude lepšie, idem si odmerať teplotu, dávam hlásenie, sekundu. Ale v stredu by som už chcel tradiť až štvrtok, to sú tie 2 dní, snáď už aj nejaký trade zoberiem 37,5, to nie je také strašné, ale stále mám teplotu, čiže nechcem úplne v takomto stave tradiť, ale do stredy verím, že bude lepšie a v stredu už teda sa už hodím nejaký stream, lebo tento týždeň som hovoril, že dám stream, ale tak tradoval som tak všelijak, že
LTT som došiel domov, ani som nestihol oznámiť, že dopredu, že dám stream, čiže to bolo také, no. Dobre, už trepem hovna, idem radšej, neviem, asi idem zahrať PS alebo čo, lebo mozog mi nefunguje, chcel by som backtestovať, ale na to musím aspoň trošku vedieť, rozmýšľať. OK, užívajte víkend, idem vám to postnúť a hodím vám cez týždeň stream na YouTube už konečne. Čaute.